Je veselé ráno zo Zóna na Európe 2. Príjemný, krásny septembrový deň prajem. Vítajte na pôde našej školy. Vážení pedagógovia, správni zamestnanci, ctení hostia, rodičia, milí žiaci. Hymna Slovenskej republiky svojimi tónmi slávnostne otvorila nový školský rok 2015-2016. Srdečne vás všetkých vítam a teším sa, že ste oddychnutí, zotavení, zdraví a plní elánu sa vrátili do školy. Dovolte mi, aby som na tomto slávnostnom otvorení nového školského roka medzi nami privítal vzácnych hostí. Vítam medzi nami pána poslanca inžiniera Baku, ktorý zastupuje zriadovateľa mesto Želiezovce. Pán primátor sa ospravedlňuje z neodkladných pracovných záležitostí, sa nemohol zúčastniť. Ďalej vítam pána metodika školského úradu, pána Vajdu. Ďalej vítam pani inžinierku Kurucovú, predsedničku Združenia rodičov. Samozrejme, v rade za mnou stoja ďalší ľudia. Chcel by som všetkým vám predstaviť novú pani zástupkyňu, pani učiteľku Virágovú, ktorú všetci poznáte. Od tohto školského roka je zástupkyňou. Pri tejto príležitosti by som medzi nami privítal aj ďalšiu novú pani učiteľku, a to pani učiteľku Števkovú Alicu, ktorá bude mať tretiakov, dobre si pamätám. Tam je, hlási sa, deviataci, nepomíľte si ju so spolušiačkou. Program dnešného slávnostného otvorenia školského roka je nasledovný. Hymna, privítanie a nasledujú básne. Potom slávnostný príhovor, ktorý vám prednesiem ja. Nebudem vás dlho zdržiavať. Privítanie prváčikov prevedie pani zástupkyňa Virágová. Organizačné veci a záver. Prosím žiačky našej školy, aby sa nám prihovorili slovami básnikov a navodili školskú atmosféru. Nech sa páči. Odkvitli už kvety v poli, svieži vetrík veje, otvorili brány školy, už nich smutno nie je. Lavice sa usmievajú na veselé deti, lastovičky odleteli, aj bocian už letí. Pestrý šarkan hľadí z výšky, dlhým chvostom kýva, lúči sa s ním divá húska, gagotavá sivá. Otvoríme knihy zošit, sadneme si k stolu, budeme sa učiť s chuťou všetci pekne spolu. V škole kráčam každý deň a so mnou kopa deti. Snažím sa prekročiť svoj tieň a ten čas strašne letí. To prváča, čo tamto kráča, to sťa ja s mamou, s kyticou kvetou, maličké vyplašené vtáča, čo malo problém s holou vetou. Prváča kroky nesmelé, mami sa pevne drží, pocíti moju ruku na čele a slovo prúdi k duši. To Aťka, moja susedka a kamarátka z odbora, čo nikdy nie je nesmelá, aj teraz svoj strach zabudila. A tamto Peter, prvák malý, čo uberá sa spolu s nami, ten svoj strach v tvári neutají, no aj tak ide v šíre diali. Počúvaj, Peter, počúvaj, Aťka, školy sa nesmieš báť. Prvá trieda, to je hračka, v škole sa budeš aj hrať. Počúvaj, Peter, počuj, Aťka, v škole je fajn. To vraví staršia kamarátka, tak pridajte sa.
Do školy kráčam každý deň, už skoro 8 rokov. Uplynulo to skoro ako sen a nespútali ma do okla. To malé prváča nesmelé, sťa lastovičie mláďa, nebolo do klietky hodné, oči mu smelo hľadia. Prelúskala som písmenka, spoznala slova, vety a dnes v mojom denníku nejedna básen svieti. Spisovatelia a básnici, metonymie a metafory, učila som sa o meči aj praslici a dnes som tu, čo sama tvorí. Spoznala som nové kraje, štáty, mestá, svetadieli, odhalila mnohé taje, už viem, prečo nie sme všetci bieli. Do školy kráčam každý deň a so mnou kopa detí. Veď škola pomôže mi splniť sen, ten sen, čo mi v srdci svieti. Ďakujem žiačkám našej školy za prednesy a dovolte, aby som sa vám krátko prihovoril. Dnešný deň nastupujeme do školy. Začína sa školský rok, ktorý trvá 10 mesiacov. Avšak medzi tým máme aj niekoľkokrát voľné dni na zotavenie. Spolu budete v škole 191 dní a okrem toho budete mať voľných 43 sobôt a nediel. 24 dní prázdnin a 3 štátne sviatky. Krásne som začal ten príhovor. Všetci vieme, že každé dieťa má právo na vzdelanie. Tento školský rok začíname vyučovať v 1. a 5. ročníku podľa inovovaného školského vzdelávacieho programu. Ostatné ročníky pokračujú podľa starých školských vzdelávacích programov. Inovovaný školský vzdelávací program by mal priniesť zvýšenie kvality vzdelávania pre žiakov. Každý školský rok nám pripraví novoty a zmeny, ktoré my musíme prekonávať všetci. Dovolte niečo povedať aj tomuto. Odhadujem, že budeme mať približne 460 žiakov, čo je asi o 25 menej ako v lani. Budú tri prvé, druhé a šiesté triedy. V radoch učiteľov nastanú tiež zmeny, takisto nastanú zmeny aj medzi vami, žiakmi v jednotlivých triedách. Niektorí prišli, iní sa odsťahovali a podobne. Opäť budeme posilňovať hodinové dotácie hlavných predmetov, anglický jazyk budeme vyučovať od druhého ročníka a posilníme ho otvorením zaujímavých krúžkov už od prvých ročníkov. V rámci ŠKD, teda školskej družiny, opäť otvoríme 4 oddelenia a poskytneme priestor približne pre 120 detí. Ešte by som vás chcel informovať o nových triednych učiteľoch. Prvá A, pani učiteľka Gundová Lisa. Prvá B, pani učiteľka Bilová. Prvá C, pani učiteľka Bieliková. Druhá B, pani učiteľka Kálaj. Tretia A, pani učiteľka Filová. Tretia B, pani učiteľka Števková. Štvrtá A, pani učiteľka Stanková. Štvrtá B, pani učiteľka Klimajová. Piatá A, pani učiteľka Šedivá. Piatá B, pani učiteľka Valentková. A deviatá A, pani učiteľka Zimovčáková. Škola to nie sú len povinnosti, sú to aj nové poznatky, vedomosti, skúsenosti, kamaráti a učitelia. Škola a pobyt v nej je najkrajším obdobím v živote dieťaťa, hoci si to väčšina z vás nemyslí. Každý učiteľ, vychovávateľ, ale aj zamestnanec vám chce len to najlepšie. Úspechy a radosť prídu, ak budeme všetci spolupracovať a držať spolu. Verím, že nový školský rok bude pre každého z vás úspešný, že budete mať dobré známky, že nebudete chodiť poza školu a negatívne výchovné opatrenia nebudeme musieť udeľovať. 10 mesiacov ubehne veľmi rýchlo a o chvíľu bude koniec školského roka a opäť budú prázdniny. Tešte sa, pretože budú trvať až 64 dní. Zase som to pekne ukončil. Želám nám všetkým v tejto spoločnej práci porozumenie, vzájomnú úctu, veľa,
veľa elánu a síl. Teraz prosím pani zástupkyňu Virágovú, aby sa prihovorila našim novým žiakom, prváčikom, ktorých aj ja vítam na pôde našej školy. Vítam samozrejme aj ich rodičov a všetkých najbližších, aby sa počas 9 rokov povinnej školskej dochádzky na našej škole cítili čo najlepšie. Ďakujem. Takže ja sa otočím prváčikom, ostatnými prepáčte, pretože môj príhovor patrí teraz im. Budem ho čítať, ja sa to tiež musím učiť, aby som vedela naučiť sa predniesť, čo mám, tak ako vy sa budete musieť veľa vecí naučiť, takisto ako ja sa učím. Takže, milí prváci, verím, že ste sa na dnešný deň veľmi tešili, tak ako my ostatní. Vítajte teda medzi nami v našej veľkej školskej rodine, hoci je už stále nás pomenej, ale ešte aj tak sme dosť veľká rodina. Chcem vám zapriať mne všetkých nás veľa úspechov a radosti z každého dňa, ktorý prežijete v škole. Nemusíte sa ničoho báť, pretože za pomoci vašich pani učiteľiek Bielikovej, Bilovej a Gundovej sa veľmi rýchlo naučíte čítať, písať aj počítať. Čo skoro si budete vedieť prečítať aj svoju prvácku knižku okrem Šlavikára, ktorá vás čaká v triede a venuje vám ju pán primátor. Samozrejme, tešia sa na vás aj pani vychovávateľky Potocká a Lacková, ktoré pre vás budú pripravovať zaujímavé činnosti v školskom klube detí. Rada by som privítala aj vašich rodičov, zaželala im veľa energie a trpezlivosti, budú ju potrebovať. Zároveň by som vás, milí rodičia, požiadala, aby ste dôverovali našim pedagógom, pretože len v dobrej spolupráci dokážeme deťom pomôcť, aby zvládli prvý ročník v pohode a radosti. Teraz by som poprosila žiakov 9. ročníka, ktorí nedávno stáli ešte po našej ľavej strane a úsudných veľkých deviatáci, aby vám odovzdali darčeky, teda balíčky, ktorými vás zároveň tiež privítajú, ako keby vám odovzdali štafetu, keď na konci roka sa o nich budeme lúčiť, vy už budete veľkými žiakmi. Takže poprosím pani učiteľky, aby rozdali balíčky a vás, prváčikov, aby sme vás všetkých videli. Poprosím vás, postavte sa, dobre, poďte sa pred hlavičky a prevezmite si teda tieto darčeky od deviatákov. Sú tam drobnosti, aj dobrodka, takže iste sa potešíte, čo tam nájdete. No aby sme aj my vyjadrili, že ich teda vítame maličkých medzi sebou, poprosím jeden veľký potles pre nich, že sú naši kamaráti a poprosím vás pomôžte im, keď budú potrebovať. Triedne pani učiteľky si ich zoberú a potom príde do rozdávania. Takže ďakujem pekne deviatakom aj pani učiteľkám, že to pekne zabezpečili.
A na záver vám teda želám ešte raz, aby sa vám v škole darilo a aby ste sa do školy každé ráno tešili a prichádzali s úsmevom a bez plaču. Takže vítajte medzi nami trvať. Pekný deň prajem, vážení prítomní, dovolte mi za Mestský školský úrad vás čo najsrdečnejšie pozdraviť, popriať vám úspešný vstup do školského roku, žiakom samé dobré známky, športových a kultúrno-spoločenských súťažiach čo najlepšie výsledky. Samozrejme, že chcem pozdraviť aj ja tých malých našich začínajúcich žiakov, prváčikov, ktorí budú musieť si zvyknúť na ten školský denný režim a školské povinnosti, pre nich to bude úplne niečo nové. Ale verím, že to veľmi rýchlo a dobre zvládnu. Samozrejme, na druhej strane máme deviatakov, tým prajem čo najlepšie výsledky, čo najlepšie vysvedčenie, áno, takisto veľa úspechov a aby všetci sa dostali na stredné školy, na tie, ktoré boli vysnívané niekedy už dávno predtým. Samozrejme, nemôžeme zabudnúť na pánov učiteľov, tým praje veľa trpezlivosti, veľa odvahy a ozaj prak, aby sa venovali tým deťom. Možno tento školský rok tu bude o trošku ľahšie pre nich, budú sa môcť venovať viac žiakom, kvôli tomu, že teda novela školského zákona tam odpúšťa nejaké také písomné povinnosti, ktoré nebudú musieť oni akože zbaviť, ale o to môžu viacej sa venovať žiakom. Nesmiem zabudnúť ani na školskú jedáleň, ktorá sa pravidelne každý deň stará o super stravu, áno, a o to, aby ste boli spokojní. Pozdravujem takisto pracovníkov školských jedálni, školské jedálne. A takisto máme tu hnebeckých pracovníkov, im prajem tiež peknú pohodu. Ešte mám jednu takú milú povinnosť, kde ma pán primátor poprosil, aby som pána riaditeľovi odovzdal takúto pamätnú knihu, do ktorej v priebehu školského roku môžete písať svoje zážitky, úspechy a ostatné veci a váš život v školy, ktoré potom na konci školského roku jeden z vás alebo jeden z vyučujúcich oboznámi pána primátora alebo člena, ktorý bude poverený sem na ukončenie školského roku s tou činnosťou školy, ktorá sa priebehu školského roku vás udiela. Je to taký projekt, začiatok projektu v rámci úspešnej spolupráce medzi zriaďovateľom a školou. Ešte mi dovolte, ako viete, budúci víkend budú organizované, mesto organizuje mestské dni pri príležitosti 940. výročia, a kde mesto pozýva vás všetkých, hlavne žiakov, kde budú na námestie, kde budú pripravené rôzne preliesky pre vás, ja neviem, skákačky rôzne, aby ste strávili a čo najlepšie užili si víkend, áno, bude to od 10. od poludnia do večer do 6. Prajem vám pekný deň a prvý deň v školskom roku. Ďakujem pánovi Vajdovi. Je tu niečo nového. A tak ako za tých pár sekúnd po odovzdaní tohto denníčka alebo kroniky
a som nad tým začal rozmýšľať, tak som prišiel asi k takémuto uzáveru. Tento denníček alebo túto kroniku dám do správy žiackej školskej rade. Tí budú do tohto denníčka zapisovať a tí budú tí, ktorí potom na konci školského roka, predpokladám, že buď predseda alebo predsednička žiackej školskej rady, potom oboznámia pána primátora alebo zastupiteľstvo s tým, čo tu zapísali. Nemusí to byť kronika. Myslím si, že nech je to to, čo hovorí o živote, alebo bude hovoriť o živote tejto školy. Môžu to byť aj úsmevné príhody, môžu to byť úspechy. Proste to, čo uzná žiacka školská rada za vhodné, nech do tohto denníčka zapíše. Prvá strana je už urobená. Áno. Môže sa do toho aj kresliť. Proste taký nejaký denník školy. Prosím pani učiteľku Dulovú, aby si prevzala tento denník, ktorá bude mať na starosti žiackú školskú radu. Posúvam štafetu do správnych rúk. Takže oficiálne veci sme ukončili. Dúfam, že na nich sme nezabudli. Všetkým prítomným by som chcel poďakovať a povedať ešte pár organizačných vecí. Teraz sa odoberiete do tried, kde triedni učitelia oboznáme žiakov a zákonných zástupcov, ako bude prebiehať vyučovanie a život triedy. Len toľko chcem povedať, že prváci a druhá A sú v budove nad školskou jedálňou, ostatné triedy sú v hlavnej budove. Prajem vám všetkým príjemný pobyt na našej škole. Dovidenia, ďakujem.